Známe miesto sa takisto časom zmení, ale spomienky zostávajú. Milí diváci, s naším dnešným hosťom si zaspomíname na jeho detstvo, ako sám vraví, v rodine echtovného Trnavčana, no a nezostaneme len pri spomienkach. Už 15 rokov je poslancom mestského zastupiteľstva a predsedom bytovej komisie. Trnavčan Ján Žitňanský. Pán Žitňanský, ďakujem, že ste prišli a že ste si na nás našli teda chvíľku času a verím, že s nami strávite príjemnú polhodinku. Ďakujem aj za pozvanie. My, keď sme sa dohadovali o dnešnom stretnutí, o natáčaní, tak som vás poprosila, aby ste mi poslali taký krátky životopis o sebe. A vy ste mi teda obratom nejaké informácie poslal a teda tam som sa dozvedela jednu zaujímavú vec a síce, že nie ste rodený Trnavčan. A teraz krátko odcitujem, aby som to všetkým divákom teda uviedla na správnu mieru. Mama bola na ceste vlakom domov do Trnavy, ale ja som sa dral na svet. Tak radšej vystúpila už v Piešťanoch. Tak záhada vyriešená. Áno, odtedy som rodák z Piešťan. Bohužiaľ, stále to musím vysvetľovať, že naozaj som Trnavčan jak repa, ale to miesto narodenia je takéto. Zároveň ste mi v tomto životopise, ktorý ste o sebe napísali, spomenuli, teda čo sme uviedli už v úvode, že ste sa narodili do rodiny echtovného Trnavčana. Takže aké bolo to detstvo v takejto rodine? No, aby som to osvetlil, preto som to zdôraznil, že otec je ozaj teda Trnavčan, aj detko teda tu býval. S tým, aby som to trošku rozdelil, lebo mamičku mám pôvodom z Oravy. Pochádza od tých prisťahovalcov, ktorí sem boli premiestnení ešte počas slovenského štátu, počas budovania Oravskej priehrady. To bol tiež taká zaujímavá story, keď som sa rozprával so starou mamou. Ja to mám v rodine rozdelené. Z otcovej strany to je detko, babka a z maminej je to stará mama, starý otec. Takže sme to mali, vždy sme vedeli, o kom rozprávame. U mojich vnúčat to neplatí, som zistil. Nevadí. Takže stará mama bola sama, ale už mala vtedy, myslím, 3 alebo 4 deti. Starý otec bol na robotách v Nemecku za vojny. Stával tam diaľnice Hitlerovi. A pred starou mamou teraz prišli nejakí komisári a povedali, že takáto je situácia, bude sa tu stavať, rozhodnite sa. Ona sa ako jedna z prvých rozhodla, že ide do toho, lebo každú jar ich vytopilo. Biela a čierna Orava sa tam zlieva, vždy ich vytopilo a povedala, že ide. To bolo veľmi zriedkavé, lebo nechceli ľudia opustiť svoju otcový zeň a tak. Ona teda išla a veľmi dobre spravila, lebo tí prví, čo išli, tak dostali celý dom, to znamená predný dom, čiernu kuchyňu, stodolu, maštal. To všetko tam mali, plus záhradu a ešte pozemky, také parcely, záhumienky, kde mali takú svoju rolu. Takže určite dostali viac, ako tam nechali. Nechali tam drevenicu a hlavne spomienky a celé sa presťahovali. Chudák starý otec došiel na dovolenku a zistil, že tam nikto nie je. Že oni sú už dávno preč. Nemali mu to ako povedať, áno. Takže ešte by som hádam k tomu povedal, že ďalší už dostali iba pozemky a ďalší iba peniaze, ktoré potom napríklad pri mene o ne došli. A prečo ich presťahovali práve do Trnavy? Nebola Trnava jediná, kde presťahovali, ale asi tu boli také podmienky, že za slovenského štátu Trnava zareagovala kladne na požiadavku vlády, že kde by mohli sa títo osadníci usadiť. A napríklad táto Ustianská ulica, ktorá je, myslím, že to je 26 domov, 13 a 13, krásnych, rovnakých, s predzahradkami rovnakými, úplne architekt Harminc to robil, celú tú ulicu. A keď boli voľakedy také infantilné súťaže v televízii, že sami sebe a tak, že kde súťažili najkrajšia ulica v meste, tak Trnava vždycky dala len Ustiansku, vždycky vyhrali. A nemuseli nič spraviť, len pozametali tú ulicu. A
trochu mi je ľúto, že aj za môjho pôsobenia na meste sa dovolilo, aby sa zbúral, prerobil, v záhrade sa postavil ďalší. Ja som rád, že tí ľudia majú kde bývať a tak. Chcela to doba, ale ten ráz ulice úplne zmizol. To mi je trochu ľúto. Čo sa týka toho detstva, tak keby som to mal tak povedať, tak som žil z prerobenej maštale, tam sme mali byt, a spoločnú stenu s chlievom som mal, takže ja presne ovládam zabíjačky a tak, takže to všetko, ja som býval úplne ako na dedine. To je posledná ulička smerom na Krupu. To je vlastne Kopánka? Áno, to je úplne severná časť, najsevernejšia, takže napríklad, keď bola poriadna zima, tak sme chodili domov, takže ani som nevedel, že som prešiel cez plot. Také záveje tam boli, ako to bežne. To detstvo sa odohrávalo veľmi v takom kľudnom prostredí. Aj keď sme teda nemali kde poriadne bývať, prerábali sme za prevádzky ten bytík, aby ešte kuchyňa sa dostavovala a tak. Čo si pamätám, tak místo. Pamätám si, ako som musel zakladať do kotla, že to nie je ako teraz, že prídu, už je teplo, lebo si to nastaví na diaľku. Tak teraz viete tieto veci oceniť. Strašne si. Ja ako som taký činžiakový typ teraz a viem si to veľmi oceniť. Vôbec netúžim po nejakých krboch a tak ešte. Iba vonku, keď sa opeká. Takže toto detstvo bolo aj o tom, že tá ulica bola tak stavaná, že pred každým domom bol strom a pod ním lavička. A tam všetci sedávali, keď som išiel večer napríklad z kostola, pozdrav Pán Boh, pomáhaj Pán Boh, to som musel. A poď sa posadiť a tak, a so starými som musel rozprávať. To tam tak fungovalo, táto komunita. Nehovorím, že všetci vychádzali, že sa boskávali na ulici, to aj tedy, ale oproti dneskajšku to je úplne niečo. A vlastne všetci ľudia, ktorí bývali na tejto ulici, boli teda rodáci z Oravy? Áno, áno. Dokonca asi z Ústia boli všetci. 5 dedín zatopila Oravská priehrada, jedno bolo Ústie. Teraz existuje Ústie nad priehradou, ale to je umelo vytvorené, to nie je pôvodná dedina. Pôvodná dedina je pod hladinou Oravskej priehrady. A teraz, keď ju čistili, ale pred 10 rokmi, tak tam tí rodáci nabehli a s úžasom zistili, že pod tou vodným stĺpcom, čo tam je, čo je nejakých 20 metrov, alebo aj viac, stále tečie potôčik, že tam je tá studňa, čo bola, že ten strom síce taký pahýl, ale je tam a základy ich drevenice tam boli. Tak každý sa tam rozplakal, ako na tom bahne. Ja som pritom nebol iba z tých spomienok. K tomu detstvu som sa vrátil na ulici. Okrem toho, že som sa musel rozprávať so susedmi, zdraviť pekne a tak sme večer napríklad hrali badminton so susedmi. To bolo úplne samozrejme, že keď bola zima, tak sa korčulovalo. A napríklad my sme vždy hovorili Krupánska cesta, ale to je Krupská, už teraz viem, už som vzdelaný. A tak mama tam sme sa chodili korčulovať. To bolo vyjazdený sneh taký, že sa dalo korčulovať. No ale vtedy to bolo tak, mama nás poslala, pustila nás, že choďte sa pohrať hokej, ale pozor, o 2:30 pôjde autobus do Krupej, aby vás nezrazilo. Takže to bolo tak nejako dnes tie deti, akože majú problém prejsť cez cestu, áno. Dokonca si pamätám jednu zimu, som bol trošku väčší, bolo tak veľa snehu, naraz bol veľký odmek a potom to primrzlo. To klzisko bolo až, jak je peklo, neviem, či viete, také poľnohospodárske družstvo, alebo štátny majetok, ktorý to bol, až skoro do doliny, ako sa ide na Špačince. To celé pole bolo jedno veľké klzisko. Ihrisko sme mali 100x100 metrov, fantázia. Takže to sú také spomienky. Ale vidím, že teda asi zrejme veľmi rád spomínate na toto obdobie. Neviem, či každý, ale ja veľmi rád. Dokonca sme chodili sa sánkovať na najvyšší kopec v Trnave, to bolo pri Kaplnke Morovej.
Dnes už tiež neexistuje, už to splanírovali a tam nie je žiaden svah, ale to sa málo kto môže pochváliť, jak ja, že som si tam rozbil hlavu na pamätníku obetiam morovej, teda cholery. Ako to sme sa spustili od kríža po ľadovom takom tuneli. Takže takéto. Povedzte nám, akú základnú školu ste navštevovali? Navštevoval som základnú školu na námestí Učeného tovaristva, 7. Vtedy bola, myslím, 2 roky otvorená, takže úplne taká funglovka, tak som taký bol. Bol som veľmi dobrý žiačik. Do 5. triedy som bol vyznamenaný. Okrem 4. na pol roka som mal 2 z hudobnej výchovy. A to sa dá prepáčiť, tá hudobná výchova. To mi ostalo celý život. Keď prebehnem čas, tak som sa oženil a moja manželka je veľmi milá, ale zakázala mi striktne spievať aj v kostole, aj všade. Takže ja už som si odtedy nezaspieval, odkedy som dostal 2 z Možno tak v sprche akurát. Nedovolím si ani to, nie. Ako ste potom pokračovali po základnej škole? Aké boli tie možnosti a čo ste si vybrali? Ešte by som hádam povedal, že som musel zmeniť základnú školu, nejaké administratívne nariadenie z mesta, asi nejakí poslanci rozhodli, že Ústanská ulica nebude patriť pod námestie Učeného tovaristva, ale pod Kukučínovú. Tak my v 7. triede puberťák najlepšie rozvinuté vzťahy so spolužiakmi, všetko. A musel som začať tam chodiť od 7. triedy. Našťastie potom sa pretože už bolo to maličké tam, čo sme mali z tej maštale prerobené, tak otec cez svojho zamestnávateľa Atomoelektráreň dostal byt na prednádraží v Činžiaku. Takže základnú školu som ukončil tam, na prednádraží. A tam vyvstala teda otázka, že kam ďalej. Napriek tomu, že som mal ozaj celkom dobré výsledky na ZDŠke a všetci mi nadávali, že čo rozmýšľam takto, nechcel som ísť ďalej do školy. Z môjho pohľadu bolo na výber len 2 alternatívy, že buď priemyslovka, kde bolo sama technické a rysy kresliť a to ma odrádzali všelijakí kamaráti pokutní. A druhá vec bola gymnázium, čo by som tu zasa o mnoho lepšie sa mi rozprával, lebo všetkých významných Trnavčanov, čo ste tu mali v kresle, každý spomínal na gymnáziálne časy a či kto tu všetko študoval a všetko, tak ja sa s týmto pochváliť nemôžem. Ja som si tak v duchu vyhodnotil, že mal som aj v kádrových materiáloch, že som chodil na náboženstvo do 7. triedy a tak, nevysporiadaný s touto otázkou, že aj keď to gymnázium spravím, čo potom, že asi ma nezoberú nikde, vôbec som nevedel, ako to chodí a tak. Ale tak som si to vyhodnotil, tak som sa išiel učiť. Povedal som si, keď môže otec robiť elektrotechnika, tak budem aj ja, tak som sa išiel učiť za elektromechanika do atomových elektrární v Vesovských Bohuniciach. Vtedy ešte sa ani nechyrovalo, že môžu byť aj s maturitou napríklad, takže iba som sa vyučil. A tam ste vlastne dodnes? Tam som zakotvil a som tam dodnes. Sa vám tam zapáčilo? Áno. Si predstavte, že vôbec nie som nejako technický typ, že by som bol. A celý život som robil techniku, elektrotechniku, ale stále ma to ťahalo tak k tej humanite. Ako ja, keď som mohol, tak som si prečítal nejakých filozofické traktáty, alebo to ma vždy tak bavilo, teológia. Popri teda zamestnaní, ktoré ma živilo celkom dobre a odovzdával som mu skoro všetko. 30 rokov som skoro robil na smeny. To znamená, že keď mi niekto povie, že čo to je nočná, tak ja viem, čo to je byť v noci, čo to je byť na Silvestra, na Vianoce z domu a nie je to sranda. A skoro až zdravie ma pomklo k tomu, že či by som nemohol niečo spraviť so zmenou toho zamestnania. A už asi 3. rok robím na príprave personálu, kde využívajú moje skúsenosti v prvom rade. Išiel som tam preto, lebo keď som si tak spätne pozrel, že
za celý svoj život, že asi najťažšie na tej práci, okrem tej strašnej zodpovednosti, čo ste koľkokrát človek mal, že to mal miliardové hodnoty v rukách, keby pokazil, tak najťažšie smeny boli tie, keď sme museli mať školenie. A počúvať, keď sa niekto postavil a čítať vám už 11. raz to isté, ako nejaký zákon, predpis alebo vyhlášku, tak som si povedal, či by sa toto nedalo robiť trochu inak. Aby tí ľudia si z toho ešte skôr zobrali niečo. A myslím, že sa mi to podarilo, že sa nám to darí. Mám aj perfektných kolegov, s ktorými sa doplňame. A myslím si, že dúfam, že mi to vydrží, že budem mať tie výsledky aj naďalej dobré. Musíme ale ešte doplniť, že vlastne počas manželských a otcovských povinností ste ešte zvládli aj elektronickú priemyslovku, elektrotechnickú priemyslovku a takisto aj štúdium politológie na Trnavskej univerzite. Promovali ste v roku 2003. Najprv som si teda musel dorobiť maturitu, lebo aj to bol základ, aby som mohol robiť majstra v práci napríklad. A potom už po revolúcii, keď sa otvorili tie možnosti, ja som sa začal tak obzerať okolo seba, tak som si povedal, a nemohol by som ten celoživotný záujem, čo som mal o tieto humanitné veci, aj teda, samozrejme som potreboval nejako podkopnúť, lebo ja som strašne taký málo prierazný človek, by som povedal. Pozbudili ma výsledky pri prijímacích skúškach, kde som skončil ako druhý najlepší z tých mladých. A to mi tak povedalo, že no tak máš na to, tak skús to. A potom som zistil, že prečo som skončil druhý.